Čaute, volám sa Frico a teraz vám chcem povedať niečo o bratislavských skautských dňoch. Je to akcia pre verejnosť, ale aj pre skautov z okolia Bratislavy a proste vlastne celého Slovenska. Lebo tohto roku sme mali skautov až 26 zborov a to v Bratislave je len 15 zborov, takže sme mali proste skautov fakt, že zo širokého okolia aj zo Slovenska. Dokonca sme mali skautov z Kežmarku aj z iných proste ďalších častí. Tohto roku boli BSDčka založené na dosť na outdoorových aktivitách, robili sa tu turnaje, proste strašného rôzneho programu. A toto všetko sa sčítavalo, všetky body, koľko zborov prišlo, koľko mali ľudí, či zorganizovali aktivitu. Tieto veci sa sčítali a potom zbor vyhral oblastný pohár. A to vlastne, tieto BSDčka mali také moto, že zabuduj. A tohto roku sme mali účasť okolo 250 ľudí, čo bolo úplne že super. From the day we arrived on the planet,